Porsche do e-vozítka pridalo zvuky motoru a fejkové radenie. Hneď potom, čo Ford pridal do modelu T zvuky koňa a vôňu výfuku. Pre fanúšikov odhrnutej hliny, náznaku základov štvorposchodovej konštrukcie a ešte pre tých, ktorí si myslia, že to Tesla s Optimusom nemyslí vážne, Legia 5000 Nokii koncom 2025 očividne nestála za fabriku na 10 miliónov iPhoneov 27. Rekordné počty Cybercabs v Giga Texas. Internety zachytili test mŕtvého uhlu Cybercabu. A loď na prepravu Starship zvanú Neskôr mi poďakuješ. FSD s povolením v 5 krajinách EÚ a na ďalšie čaká v 48. V Houstone pribúdajú roboti, ako aj vo Vegas a ďalších mestách. Ferrari... Kriste. Pravdepodobne sa už narodil človek, ktorý sa dožije 150 rokov. Momentálne je cieľom uistiť sa, aby tie dekády navyše boli v zdraví. AI v medicíne ti do 5 rokov odpali papuče tak, že ich už nenájdeš. No a keď raz vypustíš džina, už ho nikdy nedostaneš naspäť do GPU. Takto bude vyzerať fabrika na 24 Starships na Floride. A možno takto. Ferrari sa rozhodlo... Ferrari didn't just create an electric car. They created a new lifestyle. Why are you gay? Hodnota SpaceX sa bude merať v Kardashevoch. Pamätaj, kým si. Nie sme v bubline. Sme uprostred veľkého tresku technológie, ktorý sa šíri všetkými smermi naraz. Žijeme v najlepšom čase v histórii, lebo prechádzame akceleráciou do sveta, z ktorého budeme v šoku. Ďalšie generácie ten šok nezažijú, lebo ten svet bude ich štandardnou realitou. Vďaka náhode načasovania sme najšťastnejšou generáciou, aká kedy žila. Keď sa prvé dieťa narodené na Marse opýta rodičov, prečo je ich rodina práve tam, Starship lieta každý deň už 30 rokov. Fabrika v tvojom meste je plná optimov, riadených potomkom Groka, ktorý sa sám vylepšoval posledných 20 rokov. Výpočtová sila, ktorá drží jej mesto nažive, pramení z datacentier vo vesmíre, vyrobených inými robotmi zo súte na mesiaci, ktoré boli vypustené elektromagnetickým katapultom, ktorý každých pár minút chrlí satelity do hlbokého vesmíru, už väčšinu generácie. Jej rodičia prišli na Mars vozidlom nazvanom podľa Starship z novely Iana Banksa, pretože niekedy na začiatku 21. storočia sa človek, ktorý ako tínedžer čítal tie knihy, rozhodol stráviť zvyšok svojho života, aby ich spravil realitou. Könnt ihr mich hören, hört mich, könnt ihr mich sehen?